Dobrý večer, milí televízni diváci. Vítam vás u nás v štúdiu. Dúfam, že ste pripravení na dnešnú hru a môžeme rovno začať. Tak, vaša dnešná prvá úloha je nájsť jedno české mesto na našej tajničke. Môžete si tieto písmenka v kľude popozerať, ale musím vás upozorniť, že hľadáme jedno české mesto a nemôžete si pridávať žiadne písmenka navyše. Hráme o 100 korún. Tak, ideme na to. Čakám prvého výhercu so správnou odpoveďou, aké jedno české mesto sa nachádza v našej tajničke. Dúfam, že je to jednoduché a každý to určite zvládne. Tak, poďme do toho, 100 českých korún a kto bude prvý náš výherca? Z Česka volajte na 906 95 33 33 a zo Slovenska 0900 700 969. Je to české mesto, v ktorom možno aj vy bývate alebo tam máte rodinu a myslím si, že je to úplne jednoduché, pretože Česi určite poznajú svoje mestá. Tak, poďme do toho, šup volajte a povedzte mi tú správnu odpoveď, na ktorú tu čakám. V poriadku. Ja vám dám minútku, pretože naozaj nemáme ten čas. Tak, budeme za chvíľu odpočítavať minútku. 3, 2, 1 a začíname. Tak, minútka sa odpočítava a my hľadáme jedno české mesto, ktoré máme tu na tajničke. Tak, ktoré to bude? Kto vyhrá prvých 100 korún dnešnej relácie? Telefónne linky sú otvorené, vy môžete volať a dúfam, že mi poviete ten správny tip. Tak, kto to bude? Samozrejme, každý, kto k nám zavolá, získa $10 voucher. Určite sa to oplatí a my hľadáme jedno české mesto. Tak, poďme do toho, 100 českých korún. Neverím, že tam nič nevidíte, určite sa tam nachádza. Tak, máte prvý šancu vyhrať dnešných 100 korún v dnešnej našej prvej hre. Tak, 906 95 33 33 a 0900 700 969. Tak, časomiera sa nám rýchlo odpočítava, máme posledných 6 sekúnd. 4, 3, 2, 1 a časomiera sa nám pomaličky už sa nám aj skončila. Tak, výborne. Dobre, tak viete, čo ja vám navrhnem? Dám vám 200 korún. Myslím si, že to je o trošičku viac a 200 korún je momentálne v hre. Hľadáme jedno české mesto. Tak, kto bude prvý volajúci a kto mi povie správnu odpoveď? Používajte 4 smery, zľava doprava, správa doľava, zhora a zdola. Úplne jednoduché pravidlá, myslím si, že je to naozaj zrozumiteľné a 200 korún čaká už len na vás. Tak, jedno české mesto a správna odpoveď, dúfam, zaznie čoskoro. Tak, možno, že je to vaše mesto, tak možno to vaše rodné mesto vám prinesie aj šťastie v dnešnej hre. Tak, 200 korún a my čakáme. Haló, dobrý večer prajem. Dobrý večer prajem, je to Opava. Opava? Výborne, blahoželám, máte 200 korún, tak blahoželám našej prvej výherkyni. Tak, môžeme sa posunúť ďalej. Dáme niečo zložitejšie, teraz hľadáme 2 české mestá. Tak, ktoré to bude? Je to trošku zložitejšie, tak vám dám 600 korún, momentálne hráme, 300 korún, 600 možno bude, možno nebude, keď niekto vyhrá 300 korún, bude to taktiež skvelé, 300 korún hre a momentálne hľadáme 2 české mestá. 906 95 33 33 z Českej republiky a samozrejme môžete volať aj zo Slovenska a to 0900 700 969. Tak, linky sú otvorené, vidíte, že sa to dá. Pani vyhrala krásnu sumu, ale vy môžete hrať o 300 korún. Tak, 2 české mestá a 4 smery. Tak, poďme do toho, šup volajte, neverím, že tam nikto nevidí tie 2 české mestá. A ja už netrpezlivo čakám na našeho ďalšieho výhercu. Určite si pamätajte, treba používať len tie písmenká, ktoré sa nachádzajú tu na televíznej obrazovke.
Určite si nepridávajte žiadne iné, aby ste náhodou potom nepohoreli, keď sa k nám dovoláte. Tak, 300 korún českých. Tak, zľava doprava, sprava doľava, zhora zdola a zdola zhora. Úplne jednoduché pravidlá, tak ako pri krížovke. V poriadku, máte teraz minútku, naozaj nemám čas a časomiera sa odpočítava 3, 2, 1 a časomiera sa spustila. Tak, dávam vám necelých 55 sekúnd, aby ste zavolali a vyhrali 300 korún za jedinú správnu odpoveď, ale požadujem, aby ste mi povedali, aké dve české mestá vidíte tu v našej tajničke. Naozaj môžete ísť smermi, ktoré som vám povedala, čiže 4 smery a je tu už na vás, či tam nájdete tie dve české mesta. Tak 906 95 33 33 z Českej republiky a zo Slovenska 0900 700 969. Tak časomiera sa nám už pomaly blíži do finále a máme posledných 16 sekúnd. Šup, volajte a povedzte mi správnu odpoveď. Dve české mestá. Momentálne hľadáme za 300 korún. Tak za chvíľočku vám asi budem musieť ukázať riešenie, ale už nám časomiera aj skončila. Bolo to naozaj veľmi, veľmi rýchle, ale poponáhľajte sa, pretože prísť o 300 korún takto ľahko. Myslím si, že to nie je naozaj nič zložité nájsť dve české mestá. Tak, aké mestá to budú, to ma tiež zaujíma, aké sa tam nachádzajú, pretože ja to tiež neviem a chcem sa to samozrejme dozvedieť. 100% sú tu, skúste, hádajte, lúštite a 300 korún môže byť vašich. Tak, kto to bude, kto nám zavolá do našej relácie, získa 300 korún. 906 95 33 33 z Česka a 0900 700 969. Máte to stále na televíznej obrazovke, takže kľudne volajte a hlavne hrajte a vyhrajte 300 korún. Tak, ja už netrpezlivo čakám a kto to bude, kto vyhrá takúto peknú sumu za našu hru. Ešte je to možné, ešte stále máte tú šancu. Tak, uvidíme, komu sa to podarilo. Haló, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Vašu odpoveď poprosím. Tady ide o tu... Ešte raz. Dve Je české tam to mesta. ty města, ne? To hradní. Koľko ste miest, dve české mesta, vás poprosím, aby ste mi povedali. To je Kladno a Máte Brno, pre ne? mňa odpoveď? Kladno a Brno, výborne, blahoželám, máte 300 korún. Tak vidíte, dá sa to. Dobre, dáme to trošku zložitejšie. A teraz budeme hľadať 6 českých miest. Tak, zapojte všetky mozgové závity, je to už zložitejšie, ale dám vám 500 korún za 6 českých miest. Tak, nech sa páči a môžete začať hľadať. Dúfam, že to naozaj nájdete a používajte 4 smery. Tak, zľava doprava, sprava doľava, zhora zdola a zdola hore. Tak, určite ich nájdete a máte 500 korún. Kto bude ďalší výherca alebo výherkyňa? 6 českých miest. Budem tu na to upozorňovať, ale používajte naozaj len písmenka, ktoré sa tam nachádzajú. Hľadáme 6 českých miest. Kto ich našiel, kto chce 500 korún? Tak, volajte nám a povedzte nám vaše riešenie našej dnešnej hry. 6 českých miest.
Nechám vám chvíľku, v kľude si to popozerajte, ale zase nemáme až tak veľa samozrejme času, takže ten čas nás trošku tlačí, ale verím tomu, že sa niekto nájde a už ich možno aj našiel, tých 6 českých miest a o chvíľočku sa ich dozvieme všetci. Tak, 500 korún za túto našu hádanku. Skúste to, ja viem, že to je trošku zložitejšie, ale 100% máte pred sebou 6 českých miest, určite sa tam nachádzajú a používajte 4 smery. Určite takto prídete na to, kde sa nachádza tých 6 českých miest. Tak máte riešenie alebo nie? 500 korún, nezabúdajte. Vidíte to na televíznej obrazovke. Dobre, viete čo? Máme 6 miest, tak ja vám dám 600 korún. Máme 600 korún za 6 českých miest. Tak musíte mi naozaj povedať všetkých 6 a týchto 600 korún potom poputuje k vám domov. Kto bude ďalší, kto vyhrá túto peknú sumu za správnu odpoveď. Skúste porozmýšľať, kľudne choďte bližšie k televíznej obrazovke, ak vám to pomôže a určite ich tam nájdete, lebo tam sú, to vám garantujem. No ale ja by som už rada počula tú našu správnu odpoveď. Môžete si to aj napísať na papier, aby ste to náhodou nepoplietli. To je taká pomôcka, myslím si, že veľmi dobrá. A 600 korún môžete mať u seba doma a môžete si niečo za to pekne kúpiť. Takto. Našli ste alebo nie? 600 korún, naozaj skúste to, ja verím, že to nájdete a podarí sa to určite niekomu, ja tomu pevne verím. V poriadku. Ja vám dám 800 korún, pretože je to zložitejšie a možno vás to aj motivuje, ale je to možné, pretože máte pred sebou tie miesta. Naozaj skúste to. 100% ich tam máte. Kto bude ďalší? Kto bude náš tretí výherca? Našli sme jedno mesto, 2 a teraz hľadáme 6 českých miest. Ale k tomu prináleží aj vyššia suma 800 korún. Nikto ich nenašiel, nikto ich nenájde, ale hádam nie. Hádam sa niekto nájde. V poriadku, ja vám dám 1000 korún, momentálne hráme o 1000 korún v našej hre a hľadáme 6 českých miest. Nezabúdajte, písmenka máte stále pred sebou, takže na nich môžete pozerať a hľadať. Používajte 4 smery, zľava doprava, sprava doľava, zhora zdola a zdola hore. Ak ste ich našli, tak volajte teraz. 1000 korún stále v hre. Ktoré mesta to budú? Môžete si pomôcť aj mapou a kľudne sa pozerajte na nejakú inšpiráciu. Všetko je na obrazovke, stále máte šancu získať 1000 korún. Ja viem, že to je zložitejšie, ale je to možné. 100% sa nevzdávajte. Dobre, ja vám prihodím ešte 200 korún, takže máte 1200 korún. To znamená, že máte 200 korún za jedno mesto, ale ja ich potrebujem 6. 6 miest hľadáme. Keď poviete 4, je to málo. Keď poviete 6, je to v poriadku a 1200 korún je vašich a vy sa môžete tešiť z týchto peňazí. Nechcem ukončiť túto hru bez výhercu a ja pevne verím, že niekto sa nájde, kto toto zvládne a ste naozaj šikovní, ja to viem. 4 smery nezabúdajte a poďte do toho.
volajte a povedzte mi správnu odpoveď. Kto bude ten výherca, kto mi povie tú správnu odpoveď? 1200 korún je momentálne v hre. Skúste to. Na druhej strane nemôžem čakať do nekonečna. Na začiatku to bola rýchlovka, no teraz to je trošku ťažšie, ale 1200 korún. Kto nájde 6 miest? Všetko máte pred sebou, všetko je na obrazovke, tak není čo riešiť. Nikto? Mám vám ukázať riešenie? A nenechajte to tak. V poriadku, ešte pridám ďalších 200 korún navyše. Teraz hráte o 1400 korún za správnu odpoveď 6 českých miest. Písmenka máte stále na obrazovke, 4 smery, to si určite zapamätajte a nepridávajte žiadne iné písmenka, ktoré sa tam náhodou nenachádzajú. Hrajte iba s tými písmenkami, ktoré sú na televíznej obrazovke. Ešte máte šancu. Ešte je to možné a určite 100% máte pred sebou 6 českých miest. Našli ste? Tak samozrejme volajte a nepremeškajte túto šancu za správnu odpoveď. V poriadku, tak ja vám dám rovných 1500 korún pre toho najlepšieho z vás. Viete, ja nechcem naozaj ukončiť túto hru bez výhercu, je to zložitejšia hra. Ale ja viem, že vy máte radi výzvy, je to výzva, tak 6 českých miest a 1500 korún. Volajte, linky sú otvorené 906 95 33 33 z Česka a 0900 709 69 zo Slovenska. Našli ste to alebo nie? Mám vám ukázať riešenie? Nikto sa ani nepokúsi nám povedať, zavolať. Naozaj, ja tomu vôbec neverím. Ja som si úplne istá, že niekto z vás to našiel alebo nájde a zavolá nám a bude výherca. Tak na druhej strane potrebujem výhercu čím skôr, pretože máme pre vás pripravené aj ďalšie hry a nemáme toľko času, aby sme túto hru hrali do konca. Takže pokiaľ ste našli riešenie, nemáte prečo váhať a stačí zavolať a povedať nám 6 českých miest za 1500 korún. Iba v prípade samozrejme, ak ich máte všetkých 6, 3 alebo 4 to je naozaj málo, musí ich byť 6. Musíte nájsť všetkých 6 a výhra je vaša. Mali sme tu už 2 výhercov, hľadáme 3. výhercu dnešného večera. Tak čo, nikto? Nikto mi nezavolá a nepovie správnu odpoveď. Budem musieť asi ukázať to správne riešenie. Skúste to, prosím. 1500 korún. Nie je to jednoduchá hra, ale riešiteľná. 100%. To vám garantujem. Máte tie české mestá stále pred sebou na televíznej obrazovke. Kto získa tieto peniaze? Kto bude mojím 3. výhercom? Na začiatku boli 2 riešenia rýchle, takže dúfam, že za chvíľočku budeme mať taktiež riešenie. Dobre, a za 1600 to skúsite? Skúsite to za 1600 korún? 1600 korún a 6 českých miest. Ale obávam sa, že to môže byť moja posledná ponuka, pretože za chvíľočku budeme asi musieť ukončiť túto hru a posunúť sa ďalej. Takže ak chcete získať 1600 korún,
Skúste nájsť to riešenie teraz. Ešte máte šancu, ešte je to možné, pretože ešte zatiaľ nebol žiadny výherca, ani tu nepadol ešte žiaden tip a my stále hľadáme 6 českých miest. Všetko máte pred sebou, riešenie je na obrazovke. Je to ťažká hra, ale má samozrejme riešenie. To znamená, že stále máte šancu nájsť to riešenie a získať tieto peniaze. Je to 1600 korún, dávajte pozor, 1600 korún za správnu odpoveď, si myslím, že to sú veľmi ľahko zarobené peniaze. Telefónne čísla máte stále na obrazovke, takže môžete dvíhať telefóny a kto to získa, kto to nájde, má výhru istú. Nehovorte mi, že túto hru končíme bez výhercu. Ja potrebujem vedieť vašu odpoveď. Potrebujem vidieť, počuť výhercu, ktorý vyhrá 1600 korún. Už viac času nemáme a ja čakám na správnu odpoveď. Dobre. Počúvajte, je to zložitejšia hra. Skúsime trošku navýšiť sumu. Tak, teraz budete mať 1800 korún za túto hru. Za túto hru 1800 korún je to úplne skvelá ponuka, ktorú treba využiť. Ale treba správne riešenie. Kto to našiel? Jeden jediný z vás. Za chvíľočku budeme mať riešenie na obrazovke. A bola by som veľmi nerada, ak by sme to museli ukončiť týmto, že to prezradíme takto bez výhercu, ktorý k nám zavolá a povie nám riešenie. Stále je to ešte možné. Videli ste na začiatku, že nie je problém v tejto hre, nie je problém vyhrať peniaze, ale táto hra je samozrejme zložitejšia. Ale môžete získať viac, môžete získať 1800 korún. Kto to našiel? Jeden jediný z vás. Verím, že vy to nájdete, ja stále čakám a neprestávam dúfať, že niekto za televíznou obrazovkou to tam vidí a vidí tie mestá, ktoré sú v našom riešení. Môžem vám ukázať riešenie v tejto chvíli, ale to proste znamená, že nikto nezíska túto výhru 1800 korún, takže skúste, dokým táto hra ešte je na televíznej obrazovke, 1800 korún. Jeden jediný z vás, ten, kto je šikovný, kto má tú fantáziu, tú predstavivosť, určite tam tie mestá vidí. Používajte 4 smery, zľava doprava, sprava doľava, zhora zdola a zdola zhore. Ak ste našli riešenie, volajte teraz, pretože ďalšia šanca už nebude. 1800 korún. Tak čo, budeme mať výhercu? Alebo nie? Verím, že áno, ja stále čakám. Dobre, viete čo? 2000 korún. Tak, zvýšili sme pekne náš budget, takže 2000 korún a stále tá istá úloha, len za viac peňazí. Skúste to. Je to ešte možné. Pretože ešte stále tu nemáme výhercu, máte veľkú šancu, tak to nepremeškajte. Ale nemôžem to byť do nekonečná, táto hra je síce zložitá, ale 2000 korún je momentálne v hre. To už môže byť vaša posledná šanca, ale všetko je možné, všetko sa dá. Len stačí zdvihnúť telefón, zavolať a povedať mi tú správnu odpoveď, ktorú hľadáme.
Aby to bolo jasné, ja potrebujem všetkých 6. Máte 4, 3, 2. To je málo. Ja nemôžem dať tieto peniaze niekomu, kto mi nepovie 6 českých miest. Iba jeden jediný z vás môže byť výherca 2000 korún. Pokiaľ je táto hra na vašich televíznych obrazovkách, stále môžete hrať. Stále máte tú šancu byť výherca. Ja viem, že to nie je jednoduchá hra, máme veľa písmen, je ich tam naozaj dosť a hľadáme 6 miest, je to také zložitejšie, náročnejšie, ale zase tá suma tomu zodpovedá. Ale je to možné, pretože tie miesta tam určite sú. Skúste to zľava doprava, sprava doľava, zhora dole a z dola hore. Ešte máte šancu. A ešte sme stále nemali výhercu, takže stále to môžete byť vy, ktorí momentálne pozeráte našu reláciu. 6 českých miest, ktoré sú tu, a to vám garantujem 100% sa nachádzajú na našej televíznej obrazovke. Ja nechcem ukončiť túto hru bez vás a ja verím, pevne verím, že ich nájdete alebo ste ich už našli. Nie je to 200 korún, ale je to 2000 korún. Je to naozaj veľký rozdiel oproti našej prvej hre. Tak čo, nájde to niekto, alebo mám ukázať riešenie, ale to je už tá posledná šanca u nás. My stále hľadáme výhercu, ale ešte verím, že budeme mať výhercu. Dobre, viete čo, ja vám pridám ešte ďalších 200 korún, hráme o 2200 korún, tak myslím si, že to je úžasná ponuka, skúste to, ja viem, že ste skvelí, ste šikovní, že to zvládnete. Len možno má niekto strach zavolať k nám do televízie, ale určite si nemusíte obávať. Na druhej strane už nemám toľko času na túto hru. To nie je všetko, čo sme si pre vás dnes pripravili a mám veľmi veľa ďalších hier, ktoré môžete ešte dneska hrať. Ale nechcem ukončiť túto hru bez výhercu a určite skúste to. Verte mi, bude to za to stať. Je to zložitá hra, ale môžete získať 2200 korún. Na začiatku to bolo 200 korún, potom 300 a teraz máte viac. Je to 2200 korún. Kto to našiel? Jeden jediný z vás, kto je najlepší, pretože nie je to hra pre všetkých, je to jasné. Máme veľa písmen, hľadáme 6 miest, nie je to málo, ale na druhej strane tie miesta sú pred vami 100%. Skúste to a uvidíte, že je to úplne skvelá ponuka. V poriadku. Tak, zvyšujeme budget, takže 2500 korún a už keď teraz sa budete báť zavolať, tak už neviem. Toto je už za chvíľočku posledná šanca, za chvíľočku poprosím réžiu ukázať riešenie. Takže skúste to teraz, používajte 4 smery. Kto to našiel, kto to nájde, kto bude náš výherca. Verím tomu, že mnohí z vás hrajú krížovky. Skúste možno prizvať rodinných príslušníkov, ktorí by vám pomohli a možno spolu to zvládnete lepšie. 2500 korún a telefónne čísla sú stále na televíznej obrazovke, ale ja vám ich zopakujem. 906 95 33 33 z Českej republiky a 0900 709 69. Stále máte na televíznej obrazovke našu hru, takže si ju v pokoji môžete pozrieť, ale upozorňujem vás, že o chvíľočku už budem musieť ukázať riešenie a je mi to veľmi ľúto, ale určite niekto z vás to riešenie pozná
ale možno sa ešte stále neodvážil, ale 2500 korún je skvelá ponuka za takúto hru. Je to náročnejšia hra, mali sme tu už 2 výhercov dnes večer a myslím si, že za takéto peniaze sa to určite oplatí. Tak, kto bude, šup, volajte, kto bude náš tretí výherca dnešného večera. Úpenlivo čakám, kto nám zavolá, bude to muž, bude to žena. Kto sa bude tešiť z týchto peňazí, ktoré sú naozaj ľahko zarobené. Nezabúdajte, máme 4 smery. Toto je vaša pomôcka a verím, že tam už niektorí to riešenie máte a váhate, či zavolať alebo nezavolať, ale za 2500 korún si myslím, že sa to určite oplatí. Nezabúdajte, že každý, kto zavolá do našej relácie, získava voucher Next Earth. Stačí, ak sa zaregistrujete na stránke Next Earth pod telefónnym číslom, s ktorým ste volali do našej televíznej relácie a môžete získať tento $10 voucher. Tak a poďme na to. Máme naozaj už za chvíľočku riešenie na obrazovke, ktoré budeme musieť ukázať, pretože bohužiaľ ešte nikto sa neodvážil nám povedať, aké 6 českých miest sa nachádza v našej tajničke. Určite používajte iba tie písmenka, ktoré sa tam nachádzajú. Nič viac, nič menej. To je princíp tejto hry. A vidíte, že sa to dá, že sa u nás dá vyhrať. Ale teraz máme lepšiu ponuku ako na začiatku 2500 korún, ale tá hra už je trošku zložitejšia. 906 95 33 33 z Česka a 0900 709 69 zo Slovenska. Naozaj nebojte sa ma, ja budem veľmi rada, ak tu niekoho budem počuť a ak budem počuť správnu odpoveď, budem ešte šťastnejšia. 2500 korún nezabúdajte, ale už pomaličky budem naozaj potrebovať niekoho, kto sem zavolá a povie mi riešenie našej dnešnej hry, pretože vás čakajú ešte ďalšie hry, možno niečo iné, zaujímavejšie pre niekoho, ale verím tomu, že nájde sa veľa ľudí, ktorí majú radi túto našu hru, kde z písmenok skladáme nejaké mestá alebo iné veci. Táto hra je veľmi obľúbená a tentokrát vám prinesie 2500 korún za správnu odpoveď. Potrebujem 6 miest, nie viac ani menej. Ak ich všetkých poviete a budú správne, tak peniaze sú vaše. Čo dodať? Čo k tomu dodať? Tak, trošku vás nechám premýšľať a za chvíľočku, ale bohužiaľ budem musieť prezradiť riešenie, lebo nejak sa asi bojíte. No neviem, možno je to tak naozaj zložité, že to tam nikto nevidí, alebo skúsi to niekto, alebo naozaj mám už povedať to riešenie. Máte 2500 korún. Kto to našiel, kto to nájde, naozaj nehovorte mi, že budem musieť ukončiť túto hru bez výhercu. Stále máte šancu, stále môžete volať, tak teraz alebo nikdy. Našli ste alebo nie. 100% máte pred sebou 6 českých miest. Skúste to nájsť. Ale verím, že vy to zvládnete a stále je to možné. Stále ste v hre. Dobre, viete čo? 2800 korún, tak pekne sme zvýšili sumu, o ktorú môžete momentálne hrať. Máte 2800 korún. Stále hráme tú istú hru. Stále nemáme výhercu, ale toto môže byť vaša posledná šanca. Neviem, možno je to takto zložité, možno to tam nikto nevidí, ale ja verím, že to nájdete a pokiaľ tam vidíte to riešenie, stále máte šancu zavolať. Používajte 4 smery. Zľava doprava, sprava doľava, zhora dole a zdola hore. Nájdete, tak nič vám iné neostáva, iba zavolať a toto je vaša posledná šanca, dokým neukážeme riešenie. Nemôžem čakať do nekonečna. Myslím, že som vám dala dosť času na premýšľanie a teraz potrebujem výhercu. Výhercu, ktorý si odniesie 2800 korún. Tak, kto to bude? Tretí výherca. Kto to našiel? Aby to bolo jasné, potrebujem všetkých 6. 4, to je málo.
6 alebo nič. Ale ešte máte šancu to nájsť. Riešenie máte tu, pred sebou, všetko máte pred sebou, skúste to. 4 smery, zľava doprava, sprava doľava, zhora dole a z dola hore. Tak čo, našiel to niekto, alebo ste to úplne zdali? Mám vám ukázať riešenie? Budem ukončovať túto hru bez riešenia? Možno budeme mať niečo jednoduchšie, ale nebude to za takéto peniaze. Hneď na začiatku 200-300 korún a bohužiaľ, tak nemám už čo stratiť. Tak dám vám 3000 korún. 3000 korún a stále tá istá hra. Máte 500 korún za mesto, ale iba v tom prípade, ak máte všetkých 6. 5 je málo, 4 je málo, 6. Kto to našiel? Tá šanca stále existuje, ale obávam sa, že je to vaša posledná šanca. Nechcem ukončiť túto hru bez výhercu. Je to krásna suma, 3000 korún si myslím, že za jeden telefonát naozaj inde tak ľahko nezarobíte, ako sa hovorí. 906 95 35 33 z Česka a 0900 700 969 zo Slovenska. Máte riešenie, volajte. Za chvíľočku bude riešenie na obrazovke, tak sa poponáhľajte a v tom prípade bohužiaľ nikto nezíska tieto peniaze. Teraz ešte máte šancu. Riešenie je tu. Všetko máte pred sebou, všetko máte na televíznej obrazovke, skúste to. Ja dúfam, že vy to nájdete a niekto z vás získa 3000 korún. Počujete? Dobre, 3000 korún za správne riešenie. Kto bude ten najlepší, kto získa tieto peniaze? 3000 korún. Nevzdávajte to, naozaj nevzdávajte to a hrajte, buďte hráči. Hrajte a vyhrajte. Budem mať výhercu, alebo mám ukázať riešenie. Tak čo? Čo myslíte? Čo by bolo dobré? Riešenie bude za chvíľočku tu, na obrazovke, ale nechcem tomu overiť, aby niekto nevidel tam tých 6 miest. A ten najlepší vyhrá našu sumu, našu krásnu sumu 3000 korún. To riešenie naozaj na vás pozerá celý čas. Máte to stále na obrazovke, stále sa na to môžete pozrieť, môžete ísť bližšie, môžete poprosiť nejakého hrdinného príslušníka, priateľku, to je jedno. Proste niekto to, možno tam vidíte 5 českých miest, ale ten váš kamarát alebo príbuzný tam možno vidí tých 6 a tým pádom už môžete zavolať k nám a môžete vyhrať tých 3000 korún. Naozaj nebojte sa ma, ja budem veľmi rada, keď zavoláte a hlavne poviete to správne riešenie. Česko není až tak veľká krajina, tak myslím si, že máte naozaj zúžené možnosti, ale možno z niektorých tých miest aj bývate. Možno to vaše mesto vám prinesie šťastie. Režia, neviem, ale asi je to fakt zložité, že stále nemá výhercu. Tak možno skúsime niečo jednoduchšie, že by? Skúsime niečo jednoduchšie? V poriadku. Ja vám ešte pridám 200 korún. Pridávam vám 200 korún, tak máte 3200 korún. Myslím si, že to je dobrá dohoda. Čo myslíte? Skúste to.
a výhra môže byť vaša. Vidíte, pridávame peniaze, je to zložitá hra, je to naozaj ťažké, ale je riešiteľná, pretože 100% máte pred sebou 6 českých miest. Skúste ich nájsť. Tak stále máte šancu a ja verím, že ich nájdete. Na druhej strane už vážne nemôžem čakať, mali ste veľa času na to, aby ste to zvládli, aby ste aj našli riešenie. Nie je to všetko, čo pre vás dnes mám a máme ďalšie hry, ale nechcem ukončiť túto hru bez riešenia a máte šancu získať 3200 korún. Kto to našiel? Tak volajte, dvíhajte telefóny, ja vás tu čakám a jedného z vás odmením 3200 korunami. Ja ešte verím, že niekto tu zavolá. Je to zložitá hra, ale na druhej strane máte pred sebou riešenie. 6 českých miest. Viete tie miesta, poznáte tie miesta. Skúste ich nájsť. $3200 korún. Toto získa. Tak. Nehovorte mi, že ukončíme hru bez výhercu. To nie je možné. To naozaj nie je možné. Chcem tu počuť správnu odpoveď. Chcem počuť riešenie. Ak ste našli, našu úlohu ste zvládli, tak volajte, ešte je to stále možné. Ešte stále hráme túto hru, ešte stále nemáme riešenie a ja čakám netrpezlivo na správnu odpoveď. Tak čo, mám poprosiť, aby réžia ukázala riešenie? Skúste to. Dobre, viete čo, 3500 vám ponúkam za riešenie, naozaj išli sme raketovo rýchlo hore. Je to 700 korún pre jedno mesto, ale potrebujem všetkých 6. 5 je málo, 4 je málo, potrebujem všetkých 6 miest práve teraz. Nezabúdajte zľava doprava, sprava doľava, zhora dole a zdola hore. Toto je vaša taká pomôcka, ako sa tam trošku zorientovať. Nezabúdajte, používajte iba tie písmenká, ktoré sa nachádzajú na televíznej obrazovke. Linky sú otvorené 906 95 33 33 z Česka a zo Slovenska 0900 700 969. Tieto peniaze stále môžu byť vaše, alebo vaše. Tak, 3500 korún, kto ich získa? Posledné momenty na našej obrazovke a budem musieť ukázať riešenie. Naozaj nerobte mi to, ja chcem počuť nejakého šťastlivca, ktorý sa poteší a ktorý bude mať takúto krásnu sumu za jedinú hru. Počúvajte, táto hra je riešiteľná, to je hlavné. Ja vám kľudne môžem ukázať to riešenie v túto chvíľu, ale v tomto prípade nikto nezíska tieto peniaze. A to sa nemôže stať. Ja tieto peniaze nemôžem získať, ale vy ich môžete získať. Skúste to vyriešiť a môžete sa tešiť z týchto peňazí.
Tak, ktoré mestá tu sú? Kto mi ich povie? To bude dnešný tretí výherca. Tak čo, budem tu mať dnes niekoho, alebo nie? Ešte je to možné. Hra je stále na obrazovke. Pokiaľ je hra na obrazovke, stále môžete hrať. V poriadku, pridávame ešte 100 korún. 3600 korún v hre. Tak sme sa pekne posunuli vyššie na 3600 korún. A ja čakám a dúfam, že sa dočkam. Ale viac už čakať nemôžem. A myslím, že som vám dala dosť času. Len sa stále niekto neozýva, kto by to vedel. A ja som taktiež zvedavá, akých 6 českých miest sa tam ukrýva v našej tajničke. Je to zložitá hra, je to jasné určite, ale na druhej strane riešiteľná, pretože 100% máte pred sebou 6 českých miest. Ktoré to sú, to sa dúfam dozviem od niekoho z vás. Hru máte stále pred sebou, nikam neodišla, stále ju tam máte a môžete ešte skúsiť nájsť to riešenie 6 českých miest za 3600 korún. Aké mesta to budú? Som veľmi zvedavá, aké mesta tam sú. Táto hra má riešenie, tak poďme do toho. Máte to riešenie alebo nie? Mám vám ukázať riešenie teraz? $3600 korún stále v hre. Skúste to naposledy, ešte je to stále možné. Upozorňujem vás, že za chvíľočku budeme musieť dať riešenie na televíznu obrazovku, ale ešte stále tam nie je, tak vy máte stále tú šancu nám zavolať a povedať nám správnu odpoveď. Dobre, ja vám pridám ešte 200 korún, takže 3800 korún. Tak, dúfam, že vás to potešilo, je to moja posledná ponuka pre vás. 3800 korún za správnu odpoveď. Nájdete 6 českých miest z týchto písmenok, ktoré vidíte na televíznej obrazovke a používate 4 smery. Zľava doprava, sprava doľava, zhora dole a zdola hore. Nájdete to, ja viem, ja tomu verím a naozaj verím, že budeme mať výhercu. Šťastného výhercu. Nehovorte mi, že dneska ukončíme túto hru bez výhercu, ktorému by patrili tieto peniaze, ale stále to môžete byť vy. Vy môžete vyhrať 3800 korún. Kto to získa, kto to nájde? Ja ešte čakám, ja ešte verím, dokým je tu táto hra, stále máte šancu.
3800 korún. Stále máte šancu ich získať, ale budú môcť patriť iba jednému jedinému z vás. Kto ich získa? Kto získa našu skvelú ponuku a dávam ponuku 3800 korún pre niekoho z vás. Hra je ťažká, je to jasné, ja to úplne chápem, ale ja viem, že ste skvelí, že vy to nájdete a stále máte šancu. Dokým neukážem riešenie, stále tu tá šanca pre niekoho z vás je. Tak čo, ukážem už riešenie. Poprosím, režia, mám už ukázať riešenie? Nikto to neskúsi? Dobre, definitívne posledná ponuka. 4000 korún, tak, 4000 korún a my hľadáme výhercu. Volajte teraz 6 českých miest. Stále nikto ešte nevyhral, stále máte hoci kto z vás šancu k nám zavolať a byť ten náš šťastný výherca. Tak, mám pre vás pomôcku. Sú to 4 smery samozrejme, ako som už spomínala. Tak musíte hľadať tieto miesta zľava doprava, sprava doľava, z hora dole a z dola hore. Myslím si, že som urobila maximum pre výhercu a teraz je tu všetko na vás. Kto to nájde? Kto to získa 4000 korún? To nie je 400 korún, to je 400. Je to 4000 korún. Tak. Ale za chvíľočku už táto šanca nebude. Teraz alebo nikdy. Hľadáme výhercu, ktorý mi povie správnu odpoveď. Hľadáme 6 českých miest za 4000 korún. Na televíznej obrazovke máte aj šipky so smermi, ako máte postupovať, čiže zľava doprava, sprava doľava, z hora dole a z dola hore. Nechcem túto hru ukončiť bez výhercu. Potrebujem výhercu tu a teraz a 4000 korún poputuje k vám. Počúvajte. Nehovorte mi, že nebude mať výhercu. To nie je možné, to sa nemôže stať. Skúste ešte jedenkrát 4000 korún. 6 miest. Tých 6 miest máte stále, ale stále na televíznej obrazovke. Rovno na nich pozeráte. Len treba trošku použiť tú fantáziu, logiku a riadiť sa tými smermi, ktorými máte. Máte takisto šipky na televíznej obrazovke, máte takúto pomôcku pre vás. 4000 korún, 6 českých miest. Ja stále verím, že bude mať výhercu, ja stále čakám, stále som tu. Pokým som tu, môžete hrať aj túto hru. Určite je veľmi príjemné, že by ste mohli vyhrať takisto $10 voucher. Každý, kto k nám zavolá, ho má. Nehovorte mi, že tam nevidíte to riešenie. Nie je to jednoduché, je to jasné, ale má to riešenie. 4000 korún pre najlepšieho z vás. Kto ním bude, kto získa našu výhru. Výhru nášho večera 4000 korún. Ale už chcem naozaj počuť
tú odpoveď. Už čakám veľmi, veľmi dlho a stále nemám riešenie. Stále na ňo čakám a stále nikto nevolá. A vy stále máte šancu získať 4000 korún. Kto bude tým najlepším z vás, má odmenu istú. Za chvíľočku už táto šanca nebude, tak si na to dávajte pozor, aby ste nepremeškali túto krásnu výhru. Stále máte ako keby výhru na dlani, pretože ten obrázok, ten výsledok je stále pred vami, nemizne to, stále je to tam, čiže máte tú výhodu, že naozaj môžete zobrať pero a papier a skúšať si zapisovať tie mestá, ktoré ste našli a potom, keď ich všetky budete mať, tak stačí zavolať a povedať mi ich. A ak budú správne, tak odnášate si výhru 4000 korún. Tak čo, bude mať výhercu alebo nie? Mám vám ukázať riešenie. Nikto sa nenájde, tak kto bude musieť spraviť? Skúste to, stojí to za to, ale verím, že vy to nájdete a ja stále čakám 4000 korún. Kto to našiel? Nech sa páči, môžete volať. Takisto aj zo Slovenska 0907 109 69 a z Českej republiky 906 95 33 33. Stále máte šancu, ale obávam sa, že je to vaša posledná šanca. Za chvíľočku poprosím režiu, aby nám ukázala riešenie, ale myslím, že som vám dala dosť času, ale za chvíľočku už budem musieť ukázať riešenie a 4000 korún môže niekto z vás získať, ak sa odváži zavolať a povedať mi riešenie. Pokým je táto hra na obrazovke, nech sa páči, môžete volať. Ja verím, že vy to nájdete. Naozaj verím tomu. Ale bohužiaľ už viac času nemám. Potrebujem výhercu teraz. V tejto chvíli potrebujem výhercu. Kto získa 4000 korún? Kto bude výherca? Tretí výherca. Posledné momenty sú na našej obrazovke. Jeden z vás môže byť ten šťastlivec. Na obrazovke máte taktiež pomôcku, a to šípky. Zľava doprava, sprava doľava, z hora dole a z dola hore. Tak. Používajte všetky 4 smery a garantujem vám, že nájdete to, čo máte nájsť, a to sú 6 českých miest. 100% ich máte pred sebou, tak už je to len na vás a sú tu celé vysielanie. Celé vysielanie, na nich pozeráte, ale už sa nám náš čas kráti a už keď bude na obrazovke riešenie, už bohužiaľ hra pre vás skončila a tých 4000 korún prepadne a tak by ste ich mohli mať vy doma. Je to omnoho vyššia suma ako na začiatku. Samozrejme kvôli tomu, že toto je už o dosť ťažšia hra. Tak čo, nikto? Ukážem vám už riešenie? Alebo to ešte niekto skúsi? A ja ešte stále čakám. Nevzdávajte sa. A je to zložitá hra, ale je riešiteľná. 100% máte pred sebou 6 českých miest. Medzi tými písmenkami sa niekde skrývajú, kto to
to nájde. Oni sú tu. To znamená, že stále máte šancu získať 4000 korún. Naozaj neuveriteľná ponuka, ktorá sa len tak často nevidí za takúto hru a 6 českých miest. Nikto? Ukážem už riešenie. Nikto nezíska 4000 korún? Chcete hrať niečo jednoduchšie za 100, 200 korún? Alebo si zoberete 4000 korún? Je to na vás. Všetko je len na vás. Ale bohužiaľ už viac času asi nemáme. Takže ak ste našli riešenie, volajte teraz. Kto to získa? ...906 95 33 33 z Česka a 0900 700 969. Volajte a neoľutujete. Tak. Tie 4 smery sú určite veľmi dôležité, pretože je to taká pomôcka, kde sa potom viete možno lepšie zorientovať v tejto hre. No stále používajte písmenká, ktoré sú na obrazovke, nepridávajte tam nič, ale len tie, ktoré tam vidíte. Za chvíľočku budem asi nútená prezradiť riešenie tejto hry, ale samozrejme ja pevne verím, že niekto sa nájde a niekto mi povie, čo za mestá sa tam nachádzajú. Niektorých z tých miest to možno bývate aj vy alebo vaša rodina. Tak. Dobre, počúvajte, tak. Urobíme to nasledovne. Ja stále verím, že niekto nájde 6 miest. Ale ak nie, ja vám ešte dám peniaze za 5, ale aj za 4 mestá. Takže za 5 miest môžete získať 3000 korún a za 4 miesta môžete získať 2000 korún. Tak, máme tu dve ponuky, ale v tom prípade je to definitívna a posledná ponuka. Myslím, že som urobila maximum. Tak teraz je to na vás, ak mi poviete 4 mesta, je to 2000 korún a 5 miest je 3000 korún. Je to posledná ponuka odo mňa dnes večer. A teraz, ak ste náhodou vedeli iba 4 mesta, tak máte 2000 korún, ak 5 miest, tak 3000 korún. Máte poslednú minútu byť tu, pretože už vám potom poviem riešenie a je tam posledná minúta pre vás. Minúty, máme posledné minúty a ak viete 4 mesta, volajte, máte 2000 korún, ak 5 miest, tak máte 3000 korún, ale ak 6, tak máte 4000 korún. Posledné minúty sa nám odpočítavajú. Kto bude môj výherca alebo výherkyňa? Verím, že budete vedieť 6 českých miest, ale ak ich viete 4 alebo 5, tak aj tak získavate peniaze za 4 mestá 2000 a za 5 miest 3000 korún. Tak je to už na vás, ktoré tam mestá vidíte. Posledné momenty na obrazovke. A výherca môže získať, máme vlastne 3 ceny, čiže 4 mestá, 5 miest a 6 miest. Akákoľvek odpoveď, ale teraz. Potrebujem teraz vedieť odpoveď. Za chvíľočku končíme hru, ale myslím, že som urobila dnes maximum
a potrebujeme niekoho, jedného z vás tu, aby mi povedal niektorú z tých možností. Máte 3 možnosti na výber a je to na vás, koľko tých miest ste našli. Ak ich samozrejme máte 4, 5 alebo 6, ale dúfam, že ich bude 6. A za chvíľočku niekto z vás získa 4 000 korún a za 4 miesta 2000 a 5 miest 3000. Sú tu posledné momenty našej hry. Zavolajte a uchmatnite si tieto peniaze. Viac času už bohužiaľ nemám, teraz alebo nikdy. Jeden jediný z vás, ten najlepší, si odnáša peknú sumu, ale dali sme vám aj možnosti, ak ich náhodou neviete 6, tak ak ich viete menej, tak takisto získavate peniaze, tak nikto asi neodíde na prázdno. A máme posledné minúty tejto hry. Aké mestá to budú? Kde mám výhercu? Kde mám výherkyňu? Nehovorte mi, že túto hru ukončíme bez niekoho, bez nejakého výhercu. Naozaj to nie je možné. Skúste to naposledy a uvidíme, komu sa to podarí. Šesť miest 4000, 5 miest 2000, 5 miest 3000, pardon, 4 mesta 2000. Super ponuka. Posledné minúty. Tak čo? Nikto? Mám poprosiť réžiu ukázať riešenie? Riešenie je pripravené, za chvíľočku bude tu. Ale to je posledná možnosť, ako ukončiť túto hru. Ale verím tomu, že ju ukončíme s výhercom, nie bez neho. Toto je definitívna posledná šanca získať akékoľvek peniaze. Máme to tu na televíznej obrazovke, takže môžete si to kľudne pozrieť. A takisto hru máme stále tu pri mne. To riešenie je stále pred vami, len treba trošku popremýšľať a máme tu 3 ponuky, za 4 mestá 2000, za 5 miest 3000 a za 6 4000. Môžete volať aj tí, ktorí tam vidíte menej tých miest. Ale samozrejme, ideál by bolo, keby ste ich videli všetky. Tak šup, volajte a využite to, dokým tu táto hra je. Využite tú šancu a budem veľmi rada, ak sa to niekomu naozaj dneska podarí a keď skončíme tú reláciu, tak sa budú tešiť nielen výhercovia, ale aj ja, pretože to bude úspešná hra. Jeden jediný telefonát. Telefónne čísla sú na obrazovke, stále ich tam máte, takže ťukajte, volajte a my hľadáme stále správnu odpoveď. Posledná šanca, teraz alebo nikdy, už nemáme viac času. Riešenie bude za chvíľočku tu. Máte riešenie, volajte teraz. To je jediné, čo od vás požadujem. Za chvíľočku ukončíme túto hru bez výhercu a teraz máte šancu získať 2, 3 alebo 4 000 korún. Posledné šance. Kto to našiel?
koľko miest ste našli. Ja verím, že 6. Ale ak nie, tak mi dáte 5 alebo 4 mesta. A tie riešenia musia byť hlavne správne. A posledná šanca pre vás, milí televízni diváci, aby ste vyhrali niektorú z týchto našich súm. 4 000, 2 000 alebo 3 000. Bude to výherca alebo výherkyňa. Teraz môžete volať. Tak nehovorte mi, že ukončíme túto hru bez výhercu. To naozaj nie je možné. Nie je to možné ukončiť túto hru bez výhercu, bez toho, aby sme niekomu tie peniaze dali. Tak, posledná šanca na to. 4 000 za 6 miest, 3 000 za 5 a 4 za 2 000 korún. 4 smery, písmenka, ktoré vidíte na obrazovke a z toho treba vyskladať 6 českých miest, alebo 4, alebo 5. Počúvajte, je to definitívne posledná šanca. Nechcem ukončiť túto hru bez výsledku, a to správneho výsledku. Hľadajte 6 českých miest. Aké mesta by to mohli byť? Čo myslíte? Ktoré mestá sa ukrývajú na našej televíznej obrazovke? Ktoré mestá to môžu byť? Ktoré mestá budú šťastné pre vás a ktoré vám prinesú takúto krásnu sumu? Posledná šanca, ako vidíte, za chvíľu budem musieť prezradiť riešenie. Ale ešte máte pár chvíľ na to, aby ste sem zavolali a povedali mi, akých 6 českých miest, alebo 4, alebo 5. Je to už na vás, koľko z nich ste uhadli, ale ku každej odpovedi prináleží aj suma 4 mesta 2 000, 5 miest 3 000 a 6 miest 4 000 korún. Posledná šanca. Už to vidíte aj na televíznej obrazovke, že nám to tu bliká. To znamená len jediné, že za chvíľočku túto hru budem musieť ukončiť a ukázať vám riešenie. Naozaj sa nikto nenájde, kto by mi ho povedal. Naozaj neverím z celého Česka a zo Slovenska, že sa vynájde jeden jediný človek, ktorý by mi povedal správnu odpoveď. Dokým tu táto relácia je, stále máte šancu, ale už keď budeme úplne pri konci, naozaj nečakajte na poslednú chvíľu, kedy sa už relácia bude končiť, ale volajte teraz, aby ste predišli napríklad sklamaniu, že ste sa sem nedovolali, alebo ste nestihli zavolať, lebo ste rozmýšľali, či volať alebo nevolať, ale myslím, že mám skvelú ponuku 4 000 korún za 6 českých miest, za 4 mestá 2 000 a 5 3 000 korún.
Tak, kde mám toho výhercu? Stále čakám. A on stále nechodí, tak. Kto nám zavolá z Česka? 906 95 33 33 až zo Slovenska 0900 709 69. Poponáhľajte sa, pretože sa blížime ku koncu. No ale stále tu neodznela tá správna odpoveď. Kto to bude? Ako som už spomínala, riešenie je stále na obrazovke, nemôže to byť ľahšie. Tak, končíme hru, máte 10 posledných momentov a prvých 10 momentov sa odpočítava 10 posledných momentov na obrazovke, je to teraz alebo nikdy. 10 posledných momentov, posledných, bude koniec hry, jeden jediný z vás, akékoľvek riešenie 6, 4 alebo 5 miest. 9 momentov, posledných 9 momentov, máte 9 momentov na to, aby ste zavolali a povedali mi riešenie našej dnešnej hry. Hľadáme 6 českých miest, takisto ak ich viete 4 alebo 5, takisto získavate finančnú odmenu 2000 alebo 3000 korún. Posledných 9 momentov, 8 momentov. Koniec hry sa blíži. Posledných 8 momentov. No, kde je ten výherca? Stále ho čakám a stále neprišiel. Ale ešte je to možné. Posledné momenty, 7 momentov. Kto pozerá našu reláciu pravidelne vie, že sa už blížime do finále a má poslednú šancu nám zavolať do štúdia a vyhrať sumu, o ktorú momentálne hráme. A tá hlavná je 4000 korún za 6 českých miest. 6 momentov. 6 momentov nás delí od konca. Nie je to koniec hry, ale je to koniec našej relácie. Pre dnešok samozrejme. Máte posledných 6 šancí pre získanie našej výhry. A posledných 6 momentov, aby ste sem volali teraz alebo nikdy. Tak, posledných 6 momentov. Máme 3 ponuky, 4 miesta 2000, 5 miest 3000 a 6 miest 4000 korún. Hľadáme 6 českých miest. Naozaj riešenie máte stále tu na obrazovke. Nič sa nemení. A používate 4 smery. Zľava doprava, sprava doľava, zhora dole a zdola hore. Posledných 6 momentov dnešnej hry. Kto bude víťaz? Päť momentov. Tak. 5 momentov, posledných momentov tejto hry. Kde je môj výherca? Kde stále je môj výherca? Stále ho čakám. Už chcem, aby zazvonil telefón a počula som niekoho na druhej strane, ktorý mi prezradí riešenie. 5 posledných momentov, ako vidíte, blížime sa do finále dnešnej hry. Som veľmi rada, že sme tu mali 2 výhercov a čakám na tretieho. 4 posledné momenty nás delia a 6 českých miest hre 4000 korún. Ale ak ich budete vedieť 4, je to 2000 a ak 5, tak je to 3000. Tak, posledné 4 momenty. Nehovorte mi, že sa nikto nenájde, kto by to tam nevidel. Aspoň tie 4.
Koniec relácie, koniec hry. To je jasné. Potrebujem výhercu teraz. Teraz potrebujem výhercu. Čakala som už dosť dlho. No ale naša relácia má tiež niekedy svoj koniec a to prichádza za malú chvíľu a sú to 4 momenty do konca tejto hry a do konca našej relácie. Ešte je to možné. 3 momenty, 3 posledné momenty. Naozaj sa to už blíži ku koncu. Po trojke už viete, čo nasleduje dvojka a jednotka, ale ešte stále máme 3 momenty. 6 českými je 4000 korún. Hľadáme riešenie. Ktoré mestá to môžu byť? Stále čakám, stále verím. Tri momenty a blížime sa za chvíľočku do finále. 2 momenty, 2 posledné momenty. Čakám naozaj už toho výhercu, konečne nech zavolá, nech mi povie tú správnu odpoveď. Ideálne by bolo, aby mi povedal 6 českých miest, pretože samozrejme tam tá suma je už vyššia. Ale ak náhodou ich neviete, tých 6, tak môžete aj zavolať, keď ich viete 4 alebo 5 a takisto získavať finančnú odmenu. Na televíznej obrazovke vidíte, aké sú to sumy, motivačné sumy, posledné 2 momenty tejto relácie a budeme sa za chvíľočku lúčiť. Tak, posledné 2 momenty. Čakám, kto zavolá, kto mi povie konečne výsledok, respektíve všetko, čo potrebujem počuť, je správnu odpoveď. Koniec hry za malú chvíľočku. Teraz je ten správny čas zavolať, ale naozaj nenechávajte si to na tú poslednú chvíľu, pretože za chvíľočku už máme tu posledný moment, posledný jeden moment a blížime sa už do finále. A ja chcem počuť tú správnu odpoveď. Nechcem ukončiť túto hru bez výhercu. Chcem ju ukončiť tak, aby si niekto tie peniaze naozaj užil a tešil sa z nich. Posledný jeden moment. Jeden jediný z vás teraz. Volajte, máte poslednú šancu a už bude koniec relácie. Kto to bude? Čakám jeden moment. Nás delí od konca relácie. Ak už bude na nule, nedá sa už nič robiť. Teraz jeden moment. Jeden jediný z vás. Posledné 2 minúty a časomiera beží tak. Hľadajte už teraz naposledy, minúta 50 a ja čakám, kto bude výherca. Posledné sekundy. Zobudte sa, Česi, Slováci. Potom môžete ísť spať, keď niekto z vás vyhrá, môžete ísť spokojne spať, už vám v tom nebudem brániť, ale teraz volajte naposledy. Minúta 25, minúta 20, ale keďže tu ešte nikto nevolal, nevyhral túto sumu, tak môže to byť hocikto z vás. Takže šance sú oveľa väčšie. Máte minútu 5. Posledná minúta. Beží. Kontrolujte si to, aby ste nepremeškali túto šancu. 50 sekúnd nás delí od konca tejto hry, od konca tejto relácie. A potom už sa bohužiaľ nebude dať nič spraviť.
No, poďme do toho. Tak, už sa nám to fakt odpočítava veľmi rýchlo. Posledných 30 sekúnd. Tak, poďme do toho, volajte a hlavne povedzte mi správnu odpoveď. Ja stále čakám, ako ma vidíte, stále som tu. Ešte som neodišla a neodidem dovtedy, dokým mi niekto nezavolá a nezapočujem zvonenie telefónu. Tak. 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1 a kto? Ešte je to možné. Kto to bude? 6 českých miest za 4 000, 4 mesta za 2 000 a 5 miest za 3 000. Blížime sa do finále, koniec relácie a to už všetci viete, že sa blížime do finále. Haló, haló, dobrý večer. Dobrý večer, Haló. počujeme sa? Ano, Dobrý večer, poprosím vás správnu odpoveď. takže byl by to Most, Most, Jihlava, Jihlava, Praha, Praha, Olomouc, Olomouc, Trnava, Kladno. Kladno. Ano? Nemáme tu Trnavu, ale máte 3000 korún, pretože ste povedali 5 miest. Ja vám gratulujem a prajem dobrú noc a užite si to peniažky. Tak prajem vám pekný večer a zajtra dovidenia.